Chcem vám ešte povedať o našej potrebe mať všetko pod kontrolou. Mnohí z nás žijeme v neustálom napätí, pretože sa snažíme riadiť všetko okolo seba. Sme v strehu, v práci, doma, vo vzťahoch. Každý detail musí byť pod našou kontrolou. Lebo ak nie, príde v nás tichý chaos, to znamená stres. Ale pravda je taká, že táto potreba kontrolovať nevychádza z pokoja. Vychádza zo strachu. Zo strachu, že ak veci nepôjdu podľa plánu, spadne celý náš svet. A možno nie ten vonkajší, ale ten vnútorný, ktorý sme si vytvorili. Túžba po kontrole je často len maska. Za ňou je dieťa, ktoré sa v minulosti cítilo bezmocné, ktoré nezažilo bezpečie, ktoré muselo prežiť, nedôverovať. Ale dospelosť neznamená, že musíme stále prežiť. Dospelosť môže znamenať, že si dovolíme pustiť, že si dovolíme veriť, že aj bez kontroly môže byť všetko v poriadku. A preto ti dnes hovorím, nemusíš všetko držať. Môžeš sa uvoľniť a možno práve tam, kde sa vzdáš kontroly, sa konečne nadýchneš slobodne. Volám sa Tibor Michalko a venujem sa mentálnom coachingu viac ako 12 rokov a všetkým poruchám, ktoré my v našej hlave nosíme, z ktorých sú následne choroby. Krásny deň všetkým.